Čaute, len krátke videjko, lebo máme roboty, že by sme tu mohli aj spávať. Momentálne som dokončil krásne rohy do viktoriánskych skleníkov pre jedného zákazníka. Robil aj také špice von, to sú také krásne drevené skleníky. A teraz nás oslovil s požiadavkou na vnútornú dekoráciu taký roh s takým monogramom. Takýto roh dubový, je tu písmeno A a sú vlastne dva kusy do jedného skleníka. Ešte zaujímavosť, bolo to robené podľa predlohy z fotky, tam to bolo z nejakých kovových odliatok, ale bola na tom zavesená taká pekná lampa. Zákazník mi poslal fotku, že či mu toto viem vyrobiť. Pozerám, že super, že pekná lampa, že tu by som mu vyrobil, že je to paráda, pekná robota. A až po nejakom čase, keď sme si o tom písali, sme zistili, že každý opisujeme niečo iné. Ale nakoniec sme sa už potom pochopili. Zákazníkovi som už poslal fotku, páčilo sa mu to, dúfam, že pošle aj on hotovú realizáciu, ako to vyzerá a pridáme to aj k nám na stránku. Čaute.